Čo bolo podľa teba najväčšími ťahákmi minuloročnej storočnice? Ktoré aktivity priťahli podľa teba najviac scoutov? A nie len možno podľa teba, ale tak štatisticky číslami. Tu máme jednoznačného víťaza, je to deň so scoutskou šatkou. Tak táto aktivita pritiahla najviac pozornosti. Zúčastňovalo sa jej najviac scoutov a scoutiek. Naozaj ten deň so scoutskou šatkou tú výzvu si povedali, že ju naplnia, dali si tú scoutskú šatku a naozaj od dospelých členov až po deti sa toho dňa zúčastnili a toto bol jednoznačný víťaz, jednoznačný ťahák. Potom, čo sa dá povedať ďalej, tak to bolo možno akcie, ktoré sme my ponúkali z národnej úrovne ako výstup na svoj vrch. Toto pomerne veľa ľudí uskutočnilo, rovnako ako storočnicový táborák. Možno to boli také najzásadnejšie. A potom kopec akcií, ktoré si nastavili samé oddiely a zbory, ktoré nám dávali vedieť na stránku. Ale tam to bolo naozaj veľmi, veľmi rôzne.